prináša Európska únia, Európsky fond regionálneho rozvoja, Úrad vlády Slovenskej republiky a operačný program Technická pomoc. Na Slovensku sa ešte stále učíme triediť biologicky rozložiteľný odpad, no počet ľudí, ktorí ho recyklujú, sa z roka na rok zvyšuje. A ako ste na tom vy? Recyklujete bioodpad? Áno, recyklujem. Aj v domácnosti? V domácnosti, pravda. Bývate v bytovke či v rodinnom dome? V bytovke. Čiže snažíte sa aj v bytovke? Áno, snažím, vo veľkom. Áno, recyklujem. Akým spôsobom? No však vyhadzujeme do smetných košov, máme trvané roztriedené. Na bioodpad, papier a plasty. Bioodpad tvorí až 40% zmesového komunálneho odpadu, ktorý končí na skládkach. Existuje pritom jednoduché riešenie a tým je kompostovanie. Domácnosti v rodinných domoch to môžu robiť tak, ako rodiny v bytoch, alebo si môžu zaviesť domáce kompostovanie. To znamená, že z bioodpadu si vytvárajú vlastný kompost, ktorý môžu použiť ako hnojivo na vlastnej záhrade. Situácia sa postupne zlepšuje. Kým v roku 2017 sa na Slovensku zrecyklovalo 170 tisíc tón bioodpadu, o rok neskôr to už bolo 202 tisíc. Ako sú na tom, pán Kaliňák, jednotlivé samosprávy v rámci triedenia bioodpadu? Je to individuálne a je to rôzne, pretože z 3000 samospráv máme 96% obcí a ukazuje sa, že práve v obciach je to o mnoho výraznejšie, ale kvalitnejšie z hľadiska prístupu ľudí a spoločenskej zodpovednosti, ako je to v porovnaní s veľkými anonymnými mestami. Triedenie bioodpadu je na Slovensku povinné už 2 roky. Zberné nádoby alebo záhradné kompostery do domácností, v ktorých takýto odpad končí, musí zabezpečiť štát. V rámci operačného programu Kvalita životného prostredia sme podporili viac ako 250 projektov na nákup komposterov za celkovú sumu 30 miliónov eur. Okrem toho sme podporili takmer 200 žiadostí za približne 164 miliónov eur na zariadenia na zhodnocovanie, upravovanie a triedenie odpadov. Operačný program Kvalita životného prostredia, ktorý umožňuje čerpanie eurofondov na recykláciu bioodpadu, bol zavedený aj vo viacerých bratislavských mestských častiach. Ktoré to sú a ako to v praxi funguje, to už je otázka na riaditeľa spoločnosti OLO Martina Maslaka. Pán Maslak, v ktorých bratislavských mestských častiach recyklácia bioodpadu funguje? Konkrétne sa jedná o Podunajské Biskupice, Vrakuňu, Raču, Ružinov a Vajnory. V týchto mestských častiach funguje zber do 240 litrových zberných nádob. Bratislavčania v lani vyprodukovali až 160 tisíc tón komunálneho odpadu. Z toho 6500 tón bol bioodpad. Dostali sme dotáciu vo výške 1 500 000 eur. Nakúpili sme za to 3 zberové vozidlá, 3 hákové nosiče, 28 kontajnerov a 7500 240 litrových hnedých nádob. Rezort životného prostredia má v súčasnosti v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia otvorené 4 výzvy zamerané na zhodnocovanie biologicky rozložiteľných odpadov aj na budovanie kompostární. Mestá a obce či podnikateľské subjekty z nich môžu čerpať viac ako 87 miliónov eur. Tento program vám prináša Európska únia, Európsky fond regionálneho rozvoja, Úrad vlády Slovenskej republiky a operačný program Technická pomoc.